Vypočujte si prehľad očakávaných udalostí v týždni od pondelka 30. septembra 2024. Premiér Fico a ministerka hospodárstva Saková pokračujú v pracovnej ceste v Korejskej republike. Pokračuje proces vo veci obnovy konania v kauze Cervanová. V Štrasburgu udelia ceny Václava Havla za ľudské práva. Poslanci ďalej rokujú o konsolidačnom balíku v skrátenom konaní. Slovan Bratislava hostuje Manchester City. Uskutoční sa predvolebná debata kandidátov na viceprezidenta USA. Bývalý holandský premiér Mark Rutte sa po Jensovi Stoltenbergovi ujme funkcie generálneho tajomníka NATO. Klaudia Sheinbaumová sa stane prvou mexickou prezidentkou. Vyhlásia a odovzdajú CE za AR. Ceny za architektúru. Bratislavu cez víkend čaká festival Biela noc. A v Košiciach prebehne 100 ročník medzinárodného maratónu mieru. Prehľad toho, čo sa bude diať tento týždeň, pripravili Anička Krištovčová a Dávid Tvrdoň. Text načítal syntetický hlas. Produkciu zabezpečil portál skpodcasty.sk. Pondelok, 30. september 2024. V pondelok si pripomíname Medzinárodný deň prekladateľov a Medzinárodný deň podcastov. V tento deň pred 30 rokmi sa na Slovensku začali prvé parlamentné voľby v ére samostatnosti. Premiér Robert Fico a podpredsednička vlády a ministerka hospodárstva Denisa Saková pokračujú v pracovnej ceste v Korejskej republike. Pokračuje proces vo veci obnovy konania v kauze Cervanová. Podľa šestice odsúdených obsahuje spis v Kaniciach spolu 13 kartonov dokumentov, ktoré preukazujú, že obvinenie voči ním bolo v rokoch 1978 až 1980 vykonštruované týmom vyšetrovateľa Eduarda Pálku. Cervanová bola zavraždená v júli 1976. V roku 1981 boli vo veci obvinení siedmi muži z Nitry. Český prezident Petr Pavel z dôvodu vládnej krízy postupne príjme na Pražskom hrade predsedov všetkých piatich koaličných strán v Štrasburgu udelia ceny Václava Havla za ľudské práva, medzinárodné ocenenia za mimoriadny prínos jednotlivca či mimovládnej organizácie alebo inštitúcie v oblasti ľudských práv v Európe i mimo nej. Sky Showtime uvedie Oscarovú komediálnu drámu The Holdovers. A ešte rekapitulácia diania na Ukrajine. Biden sa v Bielom dome stretol so Zelenským. Rusko vo vojne nezvýťazí, vyhlásil americký prezident. S ukrajinským prezidentom sa stretla aj Kamala Harrisová. Ubezpečila ho, že jej podpora je neochvejná. USA poskytnú Ukrajine ďalšie zbrane za 8 miliard dolárov. Ukrajinská armáda prelomila ďalší úsek ruských hraníc, uviedlo ukrajinské veliteľstvo vzdušných útočných síl. Útorok 1. október 2024 V útorok je Svetový deň vegetariánov, kávy a hudby. Pripomíname si aj Medzinárodný deň starších osôb. V tento pred 60 rokmi začal premávať slávny japonský rýchlovlak Shinkansen. A pred 155 rokmi v Rakúsko-Uhorsku sa začali posielať prvé pohľadnice. Poslanci pokračujú v aktuálnej 19. schôdzi už štvrtý týždeň. Po víkendovej prestávke sa majú na programe konsolidačný balík, ktorý v uplynulom týždni posunuli do druhého čítania. Rokujú o ňom v skrátenom legislatívnom konaní. Slovan Bratislava hrá druhý zápas Ligy majstrov, tentokrát čeli doma týmu Manchester City. Uskutoční sa predvolebná debata kandidátov na viceprezidenta Spojených štátov. V televízii CBS budú diskutovať demokrat Tim Walz a republikán J.D. Vance. Japonský parlament zvolí v útorok nového premiéra. Poslanci japonského parlamentu formálne zvolia nového predsedu vládnucej liberálno-demokratickej strany Shigeruho Ishibu za predsedu vlády. Bývalý holandský premiér Mark Rutte sa po Jensovi Stoltenbergovi ujme funkcie generálneho tajomníka NATO. Wait! Klaudia Scheinbaumová sa stane prvou mexickou prezidentkou. Kvartálne výsledky hlási spoločnosť NIK. Sky Showtime uvedie thriller Eileen, hra Anne Hathaway. Streda, 2. oktober 2024. V stredu si pripomíname Svetový deň bez násilia, aj druhé výročie tragédie na Zochovej ulici v Bratislave, kedy Dušan Dedeček pod vplyvom alkoholu nabúral do zastávky. Štyria ľudia zomreli na mieste. Jeden zomrel v nemocnici. Päť ľudí utrpelo zranenie. Dedeček dostal trest odňatia slobody na 15 rokov. Židia slávia sviatok Roš Hašána, Príchod nového roka 5781. Pokračuje proces so Štefanom Žigom. Mali by odznieť záverečné reči. Podľa obžaloby mal príbuzný podpredsedu parlamentu Petra Žigu podplácať bývalého šéfa finančnej policie Národnej kriminálnej agentúry Bernarda Slobodníka. Obžalovaný obvinenia odmieta. Súd prípad prejednáva od januára 2023. V stredu sa začne filmový festival Ecotop Film, najznámejší slovenský festival o udržateľnom rozvoji. Netflix uvedie dokumentárnu sériu Chef's Table – Noodles o umení výroby rezancov. Apple TV Plus uvedie dramatický seriál Where's Wanda o manželskom páre, ktorý čakal mesiace, kým policia našla ich nezvestnú dceru. Rozhodli sa preto vziať veci do vlastných rúk. Štvrtok, 3. október 2024 Vo štvrtok je Svetový deň architektúry. vyhlásia a odovzdajú Cézar. Ceny za architektúru v Starej tržnici v Bratislave. Prime Video uvedie horor House of Spoils a Disney Plus uvedie psychologický thriller Hold Your Breath. Piatok, 4. október 2024 Začína sa Svetový kozmický týždeň, ktorého témou je na tento rok vesmír a klimatická zmena. Počas tohto týždňa Svetové vesmírne organizácie konajú rôzne akcie. V piatok je Svetový deň ochrany zvierat, aj Svetový deň úsmevu. V Bratislave sa začína biela noc, najväčší a najnavštevovanejší festival súčasného umenia na Slovensku. Netflix uvedie španielský thriller The Platform, dva o novom lídrovi na plošine ktorý zaviedol nové pravidlá prídelu jedla. Sobota, 5. oktober 2024. V sobotu si pripomíname Medzinárodný deň bez prostitúcie a Medzinárodný deň učiteľov. Nedela, 6. oktober 2024. V nedelu si pripomíname Deň obeti Dukly. V Košiciach sa koná ročník Medzinárodného maratónu mieru. Od pondelka 7. októbra začnú oznamovať a odovzdávať tohtoročné Nobelové ceny. Sky Time uvedie dokument klíčko More than a fight. Do konca roka zostáva 86 dní. A to je na tentokrát všetko. Prajeme inšpiratívny týždeň. Počúvali ste prehľad toho, čo sa bude diať v týždni od 30. septembra 2024, ktorý pripravili Anna Krištovčová a Dávid Tvrdoň.